So záverom pracovného týždňa prinášame na vaše obrazovky tradičné vysielanie hlavného spravodajstva. Vitajte pri sledovaní televízie Turiec, milí diváci. História sa dnešným študentom nemusí priblížiť len z učebníc, dá sa to aj formou zážitkových workshopov. Martinčan Miroslav Dolník získal prestížne veteránske ocenenie. Počas uplynulého víkendu v hokejbale sa turčianske mužstvá predstavili hneď v 4 zápasoch. Organizácia Spojených národov vyhlásila v roku 1993 22. marec, teda dnešok, za Svetový deň vody. Ten sa stal opäť príležitosťou na mnoho zaujímavých podujatí. Jedno z nich prebehlo aj v kine Moskva. Nadácie Turčiansky vodárenskej spoločnosti spolu s ďalšími partnermi pripravili pre žiakov základných škôl opäť po roku veľké podujatie s veľkou myšlienkou priblížiť deťom a mládeži prírodné bohatstvo, ktorým sa vyznačuje náš turčiansky región. Prišli sme dnes medzi vás, aby sme vás zoznámili s našim kráľovstvom. Zaujímavým programom deti sprevádzal už dobre známy vodník Čľubko z Turčianskeho kráľovstva včiel a čírej vody, ktorému výborne asistovala včielka Meduška. Okrem nich sa však deti mohli tešiť na rozprávanie ďalších hostí, ktorí ich tak slovne, ako aj obrazovo vtiahli do nádhry turčianskeho regiónu. Tak samozrejme, tým je už stabilný na toto podujatie. To je pán Adamko z Turčianskej vodárenskej spoločnosti, pán Juraj Žiak z správy Národného parku Veľká Fatra a náš momentálne najslávnejší horolezec a organizátor festivalu Horia mesto Martin Jozef Krištofy. Ja vám ako športovec a horolezec priblížim, aké možnosti tu na v Turcii na vykonávanie rôznych športových aktivít, tak na výkonnostnej úrovni, ale aj v rámci aktívneho oddychu máme. Ja by som vám zase chcel priblížiť niečo o prírodnom bohatstve Národného parku Veľká Fatra. Deti si počas takmer dvojhodinového programu mali možnosť pozrieť audiovizuálne pásmo o prírodných krásach Turca, o jeho faune a flóre, pričom Juraj Žiak deťom zdôraznil aj potrebu ochrany prírody. Jozef Krištofy, teda okrem iného aj slovenský reprezentant v horolezectve, predstavil, kde všade máme vytvorené výborné podmienky pre športovanie, no a deti sa snažil motivovať k aktívnemu tráveniu voľného času. No a neodmysliteľnou súčasťou bolo poukázanie na to najväčšie bohatstvo, ktoré v Turci máme, teda na bohaté zásoby kvalitnej pitnej vody. Je to venované Svetovému dňu vody, takže v podstate všetko, o čom sa dnes hovorilo, súvisí s vodou. Aj tá príroda, aj národný park, aj samozrejme samotná voda. Veľa zaujímavých vecí, hlavne o našej krajine, ktoré som napríklad ešte vôbec nevedel. Povedz nám napríklad čo, lebo možno ani ja neviem. Napríklad... že z Gaderskej doliny... Či z Gaderskej? Už neviem, z akej doliny vedie najdlhšia cesta na tomto svete. O vode napríklad a tak. A čo si sa dozvedel o tej vode? No, že je čistá a tak. A ty piješ rád vodu, alebo máš radšej sladké malinovky? No, mám radšej sladké malinovky. Ja som sa dozvedel, že voda čistá pochádza zvonka, je aj vonkajšia, aj vnútorná, podzemná, tak. A ja pijem najviac len čistú vodu, lebo také sladké vody a tak majú veľa cukru. Ako bolo to s tou vodou? Takže sme si v bežnom živote neuvedomili, aká je tá voda pre život dôležitá, že to bereme stále len ako samozrejmosť, až keď ju stratíme, si uvedomíme, aká bola pre nás drahá. A ty si bola tiež doteraz na tom, takže si si povedala, tečie nám voda z kohútika, však a čo? No tak polovične, ale vedela som, že tá voda je najdôležitejší nápoj na celom svete. Celý čas sme presvedčení o tom, že lásku a vzťah k prírode a k hodnotám, ako sú voda a jej kvalita v Turcii, treba vštepovať najmä deťom od malička, aby to potom so sebou niesli celý život, aby to vedeli aj rozdávať ďalej. A prípadne, aby vedeli poučiť rodičov. Veľkým ťahákom pre všetky deti bol aj záverečný kvíz, kde deti organizátorom ukázali, ako pozorne ich počúvali. A treba povedať, že počúvali. No a organizátori si môžu povedať, že robia veci, ktoré majú naozaj zmysel. Vymenuj aspoň jednu lezeckú oblasť vo Veľkej Fatre. Lezecké oblasti, kto pozeral pozorne a počúval, tak boli spomínané. Gaderská dolina.
Gaderská dolina, alebo teda konkrétne Gaderská platňa, správna odpoveď. Že človek vypije najmenej musí vypiť 2 litre vody a že že jedna polovica nás tvorí voda. O tých pohoriach, že veľká a malá Fatra a ešte, že v niektorom v tom pohorí, jak tečie tá voda, tak je to strašne dlhé a že je to tam tak ohraničené drevom. Čiže napríklad, koľko dní vydržíme bez vody. A koľko človek vydrží bez tej vody, tak koľko? 10 dní. Bez vody by nebol život. Pri takýchto podujatiach, kde deti sypú odpovede z rukáva, sa často pýtame sami seba, ale aj organizátorov, či by nebolo niekedy fajn zavolať na takéto podujatia dospelých, či aj oni poznajú správne odpovede, respektíve či vedia, aké bohatstvo sa za ich dverami skrýva. Organizátori však vedia, prečo to rozprávajú práve deťom. Deti sú úžasní poslovia. Čiže keď my odovzdáme posolstvo deťom, tak oni ako tí úžasní poslovia to odovzdávajú doma v rodine rodičom a možno ich skôr presvedčia tie deti ako my. Priblížiť kľúčové okamihy z histórie dnešným študentom nemusia len učebnice. Dá sa to aj formou tzv. Zážitkových workshopov, ktoré im umožňujú ponoriť sa do skutočných ľudských príbehov. Študenti súkromnej základnej školy Bel Amos mali možnosť poznať dejiny z pohľadu tých, ktorí ich skutočne prežili, a to vďaka projektu organizácie Postbelu. My sme nezisková organizácia, ktorá vlastne má mnoho aktivít. Jej primárnou aktivitou je dokumentovanie príbehov 20. storočia, pričom sa snažíme získavať vlastne príbehy ľudí, ktorí prežili niečo zaujímavé počas 20. storočia. Tieto autentické príbehy sa následne formou zážitkovo-pedagogických workshopov a diskusí sprostredkujú študentom základných, stredných, ale aj vysokých škôl. Niektorí prežili holokaust, niektorí prežili politické procesy v 50. rokov, ktorí žili a boli nejakým spôsobom ukracované nejaké ľudské práva počas obdobia totality. Ten workshop je na princípe štrukturovanej drámy. A táto dráma má teda nejaký vývoj. Využívame vlastne prvky dramatickej výchovy, využívame zážitkové vyučovanie. Workshop pre študentov sa skladá z dvoch hlavných častí. Vďaka ním sa nielenže dozvedia niečo z minulosti, ale sa dokonca stanú jej súčasťou na základe vlastných rozhodnutí. V prvej časti nazvanej Parlament sa vlastne žiaci presúvajú do 30. rokov 20. storočia na pôdu slovenského parlamentu, kde vlastne predstavujú 5 takých najvýznamnejších politických strán, ktoré vlastne sa na Slovensku, na slovenskej politickej scéne vlastne nachádzali a robia v rámci týchto strán rôzne rozhodovania. V druhej časti sa presúvame na Slovensko, do Pezinka, kde vlastne sa rôznymi spôsobmi oboznámujú s príbehom jedného židovského dievčaťa, ktoré žilo na Slovensku, a tu sú práve tie dramatické prvky. Postbellum sa svojim vzdelávaním nesnaží len o oživenie dejín. Históriu prepája aj so súčasnosťou, teda s témami, ktoré dnes najviac rezonujú. V záverečnej časti vždy robíme nejakú spätnú väzbu, informáciu a snažíme sa, aby deti pochopili, aký je rozdiel v tom vnímaní a v tej optike, kedy sa pozeráme na utečenie z pozície politika a kedy sme súčasťou tej histórie, kedy sa nám to môže vlastne stať a že z tej jednej strany sa presúvame na tú druhú a vidíme to očami toho, kto bol nejakou tou udalosťou postihnutý. Študenti školy Bel Amos si už zážitkový workshop raz vyskúšali. Organizátori do Martina prišli na pozvanie ich učiteľky. Vzhľadom na komunitu, ktorej som na Facebooku a tej mojej facebookovej buline, mám veľa učiteľov dejepisu, ktorí pôsobia v rôznych organizáciách a ktorí zdieľajú svoje zážitky, tak som sa vlastne vďaka ním dostala k tejto organizácii Postbellum. A vyskúšali sme si prvýkrát tento workshop minulý rok, boli veľmi dobré ohlasy, takže vzhľadom aj na politickú situáciu a kontext sme tento workshop ešte raz zopakovali. Pozitívnu odozvu má tento štýl výuky aj u študentov, ktorých tento projekt oslovil. Rozumejú tomu vzhľadom na vek 14-15 rokov. Mnohé veci si dávajú do súvislosti, kým na dejepise dostávajú možno len fakty, aj keď sa veľa rozprávame, práve tu majú možnosť prežiť tie fakty a pojmy, ktoré majú na dejepise na vlastnej koži. To znamená, že simulujú tú situáciu, o ktorej len čítajú, počúvajú, vidia vo filme. Tentokrát to majú možnosť prežiť na vlastnej koži a myslím si, že to je ten najlepší spôsob učenia. Organizácia Postbellum so svojím projektom cestuje po celom Slovensku.
nadviazať spoluprácu môže ktorákoľvek škola, a to dokonca aj viackrát. Pokiaľ postbellum bude pokračovať v týchto workshopoch, tak veľmi radi sa zúčastníme aj budúce roky. To je našim cieľom vlastne, zjemniť to vnímanie detí, snažiť sa ich priviesť tomu, aby naozaj sa snažili vidieť veci objektívne, aby si aj všetky informácie vlastne overovali a aby sa snažili nájsť za každým, za všetkým, čo sa okolo nás deje, tú skutočnú pravdu. Jedným zo známych milovníkov aut z dôb minulých je Martinčan Miroslav Dolník. Za svoju aktivitu a dlhoročnú činnosť na poli historických motorových vozidiel získal minulý mesiac prestížne veteránske ocenenie. Miroslav Dolník, veteranista telom i dušou. Je známe, že jeho celoživotnou vášňou sú veteráni. Dlhodobo pôsobí vo veteránskych kruhoch nielen v Turcii, ale i na Slovensku. V našom regióne je dobre známy ako organizátor atraktívneho podujatia Batôžková jazda a ako tajomník Združenia veteránistov Turca. Od roku 2017 pôsobí ako komisár a od roku 2018 ako riaditeľ historicko-technickej komisie v rámci Združenia zberateľov historických vozidiel. Na februárovom valnom zhromaždení Združenia zberateľov historických vozidiel v Košiciach bol za svoju činnosť ocenený. Z rúk prezidenta tejto organizácie Juraja Porázika prevzal najvyššie veteránske ocenenie. V podstate ho vnímam v takých dvoch rovinách. Jedna rovina je obrovská vďaka za to, že si niekto všimol tú prácu, hromadu stráveného času a tie výkony, ktoré človek musí podať. Druhá rovina je taká zaväzujúca. Pokračovať v tom, čo robím, pokračovať v tom, ako sa venujem svojim vozidlám, ako sa venujem vozidlám iných ľudí. A vlastne teraz už tej celoslovenskej pôsobnosti je to taký záväzok, ktorý nás tlačí aj k tomu, aby sme boli teda platným členom Medzinárodnej federácie historických vozidiel. Združenie zberateľov historických vozidiel prispieva k ochrane, uchovávaniu a prezentácii vozidiel. Jedným z jeho poslaní je aj posudzovanie vozidiel s cieľom určiť, či sa o historické vozidlo jedná. Na tento účel je zriadená práve historicko-technická komisia, ktorá na základe poverenia Medzinárodnej federácie historických vozidiel FIVA posudzuje historicko-technický stav vozidiel. Historickým vozidlám, ktoré stanoveným podmienkam vyhovujú, udeľuje štatút historického vozidla. Ako bolo spomínané, riaditeľom historicko-technickej komisie je práve Miroslav Dolník. Prestížnu cenu dostal nie len za posudzovanie stavu vozidiel, ale aj za vypracovanie komplexného materiálu pre používanie a prevádzku historických motorových vozidiel na pozemných komunikáciách. Tá práca neobsahuje len kontroly historických vozidiel, ale vzhľadom k tomu, že v lani bol prijatý nový zákon o prevádzke na cestných komunikáciách, tak sme aj my vypracovávali kompletnú dokumentáciu pre prevádzku historických vozidiel. Túto dokumentáciu spolu s legislatívnou komisiou sme lúskali viac ako pol roka, pretože musí vyhovovať všetkým normám, medzinárodným normám, európskym normám a samozrejme nášmu zákonu. V súčasnosti sú držiteľmi najvyššieho veteránskeho ocenenia traja Slováci. Zaujímavosťou je, že autorom grafického návrhu ocenenia je známy slovenský umelec Alan Lesik, ktorý má k veteránom blízky vzťah. V tomto roku si pripomenieme 150. výročie založenia najstaršieho slovenského ženského spolku Živena. Založený bol v súvislosti s národno-obrodeneckými snahami Slovákov 4. augusta 1869 v Turčianskom Svetom Martine. No a v Martine sa celý rok bude niesť v znamení pripomínania si tohto veľkého výročia. Pri zrode najstaršieho slovenského ženského spolku stál mladý redaktor Ambro Pietor, inšpirovaný skúsenosťou z Prahy. Tento vyzval 2. júna v roku 1869 na stránkach Bežbudínskych vedomostí slovenskú verejnosť, aby založili spolok, ktorého cieľom by bolo vzdelávanie slovenských žien. Následne nabrali udalosti rýchly spád. Ešte v júni toho istého roku vyšlo v novinách pozvanie na ustanovujúce zhromaždenie spolku. Na pozvánke boli podpísané také osobnosti ako William Pavlíny Tóth, Ambro Pietor, Martin Čulan či Mikuláš Ferienčík. Martin bol také malé, skromné mestečko, obklúčené horami, to znamená, žiadna maďarizácia tu nehrozila. Bola tu už aj memorandum národa slovenského, aj Matica. Tak založiť spolok slovenských žien pokladal to úplne za samozrejme. Keďže 4. augusta 1869 sa konalo také celo
slovenské valné zhromaždenie Matice slovenskej, tak tomuto dátumu sa vlastne datuje aj potom založenie Živeny. No a čo ma veľmi prekvapilo, keď som sa venovala takému poznávaniu, ako to vlastne bolo s tou Živenou a prečo ju nezakázali, veď už bolo po rakúsko-uhorskom vyrovnaní po roku 1867, tak bohužiaľ, milí Maďari rovnako podceňovali ženy a tak si mysleli aj doma, tak si mysleli, že také Slovenky predsa im nejako nenarušia takéto pomaďarčovanie slovenského národa. A opak bol pravdou, pretože spolok naďalej zohrával významnú úlohu. Táto bola ešte viac násobená po zatvorení Matice slovenskej a troch slovenských gymnázií. A Živena zostala v podstate jediným fungujúcim spolkom, ktorého členovia prišli postupne s viacerými návrhmi, ktoré by pomohli slovenským ženám. Anna Pivková, to bola taká výrazná osobnosť. Potom, keď odišla z Martina, už niekoľko rokov tu žila, aj pracovala Elena Maroty Šoltesová. Tá potom prebrala, po ňu povedala by som takú pochodeň. Práve Elena Maroty Šoltesová sa radí k najznámejšej osobnosti Živeny konca 19. či prvej štvrtiny 20. storočia. Aj vďaka nej začal vychádzať almanach Živeny a potom aj časopis Živeny. V roku 1915 potom jej zomiera manžel. A Elena Maroty je pre mňa taká zaujímavá osobnosť, že sa neuzavrela. Lebo mnohé ženy sa stanú tak, že keď sú samé, opustené v cudzom prostredí, nič ich vlastne neponúka do toho ďalšieho života. Elena Maroty Šoltesová pracovala. Pracovala v Živene. V tom roku 1910 zakladá spolok Lipa, alebo je jednou zo zakladateľkou spolku Lipa. Je to také veľmi vzácny človek. A ešte niečo by som chcela o nej povedať. Keď mala 70 rokov, v tom roku 1925, tak z Bratislavskej univerzity Komenského jej Pražák, profesor Pražák navrhol, že by mohla dostať doktorát. Nie, v žiadnom prípade. To si zaslúžia len tí, čo študovali. A čo by bolo, keby tá Živena nevznikla? No, asi by sa nikto až tak nestaral o to, aby sme získali kvalitné vzdelanie. Neviem si predstaviť, že by som ako moje prastaré mami venovala sa len gazdovstvu, venovala sa len všetkému, čo bolo treba, lebo tá domácnosť závisela od ženy. Vo štvrtok turčianske kultúrne stredisko zorganizovalo doslova prvé inšpiratívne raňajky. Pre koho boli určené a čo je cieľom ich nového projektu, prezradí nasledujúca reportáž. Je to priestor a čas pre rozvoj kreatívnych myšlienok, s ktorými môžu prísť rôzne skupiny ľudí či dokonca jednotlivci. Dnešné inšpiratívne raňajky sú prvými z cyklu inšpiratívnych raňajok, ktoré chceme mať počas celého roka. Vždy by mali mať nejakú tému, mali by byť tematicky zamerané. Tento nápad v podstate ja som čerpala zo zahraničia, kde som ho veľmi rada absolvovala a keď som sa vrátila do Martina, tak mi veľmi chýbal, tak možno nejaká platforma, kde sa môžeme stretávať a kde nám to priniesie aj nejakú inšpiráciu. A tento projekt je priestorom na stretávanie sa ľudí, ktorí majú záujem o kultúru a kultúrne dianie v meste Martin, ale aj v regióne Turca. No a je to také spojené aj s raňajkami a s nejakou diskusiou alebo prednáškou. Na prvé stretnutie boli pozvané média, inštitúcie, organizácie či partneri, s ktorými chce turčianske kultúrne stredisko rozvinúť viaceré spolupráce. Pozvaní boli aj starostovia z neďalekých obcí. Keďže ich organizujeme my, tak by sme chceli predstaviť našu inštitúciu ako otvorenú inštitúciu. Aby sme dali viac o sebe vedieť, že zaujímavé projekty, ktoré sa dejú v Martine, práve za nimi stojíme my, alebo aj my nejakým spôsobom participujeme na nich. To je hlavnou úlohou. Ale myslím si, že tie raňajky by sme chceli profilovať ako určité neformálne stretnutia, pretože myslím si, že Turčianske kultúrne stredisko by malo byť takou platformou, kde by sa mohli stretnúť viacerí ľudia, či už tvoriví, alebo aj ľudia z médií, aby sa viac dozvedeli o tom, že čo a aké poklady v meste a v regióne máme. Zdá sa, že toto stretnutie čoskoro prinesie aj svoje prvé ovocie. Myslím si, že nad tým premyšľali a že je to určite aj pre nich impuls a inšpirácia, že je dôležité v živote robiť veci spoločne. Projekt však nemá byť zameraný len na inštitúcie či organizácie. Priestor dostanú aj bežní občania s nadšením zapojiť sa do rôznych projektov. Inšpiratívne raňajky by sme chceli organizovať ako raňajky, kde by bol vstup aj verejnosti. Nielen inštitúcie,
inštitúcie, čiže sú otvorené pre všetkých, pretože my sa chceme prezentovať ako otvorená inštitúcia. Bolo by to jedenkrát mesačne, s tým, že vlastne dátum ešte by sme upresnili a najbližšie stretnutie by sme sa chceli zamerať možno na tému ekologická kancelária alebo životné prostredie, verejný smog, takže takýmto štýlom. Tie ostatné by boli naozaj také moderné témy, progresívne, také, aby sa ľudia možno zamýšľali nad niektorými vecami, ktoré už niekde fungujú a možno ich priniesť aj k nám na Slovensko alebo do nášho regiónu. Počas raňajok však nezostane len pri slovách. Viaceré projekty chce Turčianske kultúrne stredisko aj realizovať. V podstate skôr ide o to, ako keby sme ponúkli ten priestor na ten rozhovor, na spoluprácu, na výmenu informácií. Potom ďalšie inšpiratívne raňajky by určite boli tematicky zamerané k projektom veľkým, ktoré my budeme realizovať. Čiže na tých raňajkách by sme predstavili realizačný tím, ale aj témy, čím sa vlastne v tých projektoch budeme zaoberať. Že koľky v Sučanoch patria medzi obľúbené športy, sme v našej televízii informovali už viackrát. Oddane sa im tam venujú rôzne vekové kategórie. S našou kamerou sme si prednedávnom nenechali újsť ukončenie amatérskej ligy. Desiatky hráčov zo Sučian i blízkeho okolia sa opäť zapojili do ďalšieho medzipodnikového turnaja, ktorý sa tohto roku uskutočnil už po 61. krát. Sú to vlastne domáce kluby, zúčastnilo sa ho 83 hráčov, padli tu aj celkom zaujímavé rekordy. A sme radi tomu, že je tu na taká proste kolkárska ako rodina, by som to tak nazval. Nakoľky si tu oddaní hráči za každým nájdu voľný čas, ovzvlášť ak ide o samotnú súťaž. Hrá sa väčšinou po víkendoch, soboty, nedele podľa toho, ako je kolkáreň voľná, ale snažíme sa tak periodicky, čiže soboty, nedele, dva zápasy, každý hrá s každým. Boduje sa podľa pravidiel kolkárskeho zväzu. Už druhý rok držíme nadstavbu, to znamená po základnej časti hrajú medzi sebou, sa družstva rozdelia do dvoch skupín a hrajú medzi sebou a tam sa stretnú trikrát spolu. Čiže to znamená, jeden zápas hrá každý s každým a určí sa potom víťaz. Zbierajú body ako v základnej časti podľa priemeru hodnotenia. Do súťaže sa zapojilo viacero lokálnych tímov, v ktorých vek nepredstavoval žiadnu prekážku. Zahrali si ako mladí, tak aj seniori. Sú to amatéri aj a niektorí, ako teraz možno je vidno, sú tam aj zavedení dorastenci, tým, že chceme trošku rozšíriť ten šport a nielen starí kolkári aj noví. Čiže od žiakov by som povedal, dorastencov, cez mužov, ženy až po najstaršieho, tu na čo môžem povedať, pána Záborského, ktorý už je ako dlhoročný hráč, kolkár a teraz už to asi len tak rekreačne. Tohtoročné 61. ukončenie amatérskej ligy so sebou neprinieslo veľké prekvapenia. Zo zúčastnených tímov sú už viaceré svojou kvalitnou hrou dobre známe. Väčšinou sú to asi tak stálice. Tento rok sa umiestnilo na prvom mieste obec Sučany, ktorá vyhrala. Druhá bol Traktor A, tiež domáci tým, a tretí boli Prefaci. Kolkám sa Sučany venujú aj v iných súťažiach. Majú svoju vlastnú reprezentáciu. Každopádne však po amatérskej lige nasleduje oddych a príprava na novú sezónu. Teraz sa ešte momentálne dohráva Interliga. V Sučanoch prvá liga, tam sa teraz bojuje o postup do extraligy, naše ačko. Ženy te vypadli bohužiaľ teraz zo slovenského pohára, takže tí už majú po sezóne. Bude prestávka do septembra. Potom začína nová sezóna, príprava a takéto veci. Počas uplynulého víkendu si na svoje mohli prísť všetci nadšenci hokejbalu. Turčianske mužstvá sa predstavili hneď v 4 zápasoch. V sobotu do poludnia privítali Martinčania na palubovke športovej haly hráčov Pruského, ktorí sa vyznačujú výbornou defenzívou. Na toto boli ale zverenci trénera Petra Petráka dobre pripravení a viackrát dokázali nájsť dieru v obranných hradbách súpera. Zápas ani nestihol odštartovať a zásluhou Žimana Martinčania otvárali strelecký účet. V 7. minúte strelca prvého gólu nasledoval štafen. Aj druhé dejstvo patrilo domácim hráčom, ktorí si v tejto časti pridali ďalšie 3 góly. Nariadené trestné strieľanie v 19. minúte zužitkoval Poliač. O necelé 2 minúty už Martinčania zásluhou Romančíka vyhrávali 4-0 a na 5-0 v 23. minúte zvyšoval Tupí.
Krátko po odštartovaní záverečného dejstva už domáci vyhrávali o 6 gólov, keď sa nemýlil Bielený. Hráčom pruského sa nakoniec podarilo prekonať domáceho Murčeka v bráne prvý a zároveň posledný raz až v záverečnom dejstve, keď mu čisté konto nedoprial Balga. Martinskí hokejbalisti sa tak po výbornom výkone naladili na zápas na druhý deň víťazstvom 6-1. Krátko po Martinčanoch sa na svojom ihrisku predstavili aj hokejbalisti v rútockej Komety, ktorí privítali hráčov Považskej Bystrice. V Rútočania mali za sebou nie najlepší štart jarnej časti a práve v tomto stretnutí chceli smolu konečne prelomiť. Do zápasu vstúpili odhodlane s veľkým srdcom a to prinieslo svoje ovocie hneď v úvode, keď misky váh na svoju stranu naklonili hneď tromi presnými zásahmi. Do listiny strelcov sa postupne zapísali Filo, Čavajda a Junas. Hostia z Považia v prvej časti odpovedali len raz a v druhej 15 minútov, keď diváci gól nevideli. V záverečnej časti mali hostia pre seba až 4-minútovú presilovku, no tu sa im podarilo len znížiť na rozdiel jedného gólu. Víťazstvom 3-2 si tak Brútočania pripisovali do tabuľky dôležité 3 body. Na druhý deň si mužstva súperov vymenili. Martinčania privítali Považsko-Bystričanov, kde vo vyrovnanom zápase museli o jeho definitíve rozhodnúť až samostatné nájazdy. V tejto lotérii sa šťastie napriklonilo na stranu hostí, ktorí zásluhou Rufatyho uzavreli na 4-3 v neprospech Martina. Ani Kometiaci nenadviazali na sobotnejšie víťazstvo a zo súboja Vrútky versus Pruske vyšiel lepšie súper. Hneď v úvode prvej časti Vrútočania prehrávali 0-2, no na obidva góly do konca prvej 15 minútovky odpovedali. Druhá časť ostala tak ako v sobotu bez gólov, no v záverečnej časti hostia aj s veľkým šťastím prekonali domáceho Bolibrucha a uzavreli na 3-2 vo svoj prospech. Dve kola pred koncom základnej časti sú Martinčania so 42 bodmi na druhej tabuľkovej priečke a Vrútkam s 30 bodmi patrí na teraz 6. miesto. Ďalšie kolo je na programe už tento víkend, pričom obidve turčianske mužstva pocestujú do hlavného mesta. Martinčania si zmerajú sily s predposledným bratislavským Jokeritom a Vrútočanov vyzvú na teraz tabuľkovo 8 hráči mužstva LG Bratislava. Poslednú reportáž dnešného spravodajstva už síce máme za sebou, no od obrazoviek ešte neodchádzajte. V nasledujúcich minútach si môžete pozrieť ďalší výber z našich historických reportáží vďaka pravidelnému piatkovému archívu. Ja sa s vami na teraz lúčim a želám príjemný víkend. Dovidenia. Milí naši diváci, na turčianskom mediálnom trhu pôsobí naša televízia presne rok. Snažíme sa vám každý týždeň prinášať obrazové spravodajstvo o tom, čo sa v našom meste a okolí udialo. Už 57 krát sme premiérami martinských magazínov zaplnili vaše televízne obrazovky. A aké sú vaše názory a postrehy? Nože, vieme o všetkom. Odtiaľ sa dozvieme, čo potrebujeme najviac. Viac ako, povedzme, zo života Turca, z novín život Turca. Hej, túto televízie Turiec viac. Nože, ja si myslím, že je to taká informácia pre všetkých pracovníkov alebo obyvateľov tohto okresu, čo sa tu na kde je. Ale myslím, že lokálna televízia môže lepšie vystihnúť miestne pomery a problémy občanov ako celoplošná, tak snáď v tom. Tak ja neviem vám na to odpovedať. Ja nevidím prínos nejaký a není som proti ani pro. No, že nám poskytujú dobré informácie, čo sa týka nášho okresu. Tak ja ju moc nesledujem, ale napríklad sa mi páčilo, že včera tam dávali ten hokej v Poľsku so Slovenskom. Myslím, že ľudia sa moc dozvedia z mesta kopu informácií, ale ja to moc osobne nesledujem. No, ja si myslím, že hlavne tí, čo sú doma, majú väčší rozhľad o tom, čo sa vlastne deje v meste. Viete, že ja to ani moc nesledujem, nemám čas, takže neviem, som k tomu sa vám nevyjadrím nejako. A myslíte si, že je to dobrá vec, taká regionálna televízia? Ja si myslím, že je to dobrá vec, regionálna televízia. Pre toho, kto to sleduje a kto chce mať prehľad o dianí v okrese, tak si myslím, že to je dobrá vec. Tak človek sa dozvie, čo sa tu deje. Nebolo to možné doteraz. Noviny tiež každý nečíta. A pri televízore dneska sedí každý druhý. No, že sa tam dozvieme všeličo nové, čo trebárs bežný človek nemá k tomu prístup. Zaujímavé veci tam bývajú. Dozvieme viacej z okolia. Svojho rodiska, bydliska a tak ďalej. Ako ešte raz? Svojho rodiska, bydliska, že nám snad nejaké bližšie informácie podáte. No tak, je to dobrá vec, myslím. Tak to. V čom? V čom? No tak, problematika takto mesta, ľudia sa môžu skôr zoznámiť, čo sa tu deje a tak.
Ja myslím, že sa dostanú viacej okresné veci do popredia ako takto, keď len v celkovom rozmere. Sa dozvieme, čo je nové tu. Lepšie. Ne? A viac. No tak ja to isté. My máme na jednom kanáli na vstupe televízora a každý deň sa pozrieme, čo je nové. No tak ste veľmi mladí, ja vám k tomu prvému výročiu blahoželám, že ste sa vôbec dožili prvého. Dúfam, že to bude trvať ďalej. A či má význam? Samozrejme, že má význam. Má veľký význam, pretože vy ste, dá sa povedať, že priamo v tom dianí a teda môžete najaktuálnejšie informovať ľudí o všetkých problémoch, ktoré sa ho týkajú, tak v tomto zmysle určite veľký význam má. Mestská televízia by mala predovšetkým v tom množstve informácií poskytnúť to, čo nikde človek nedostáva. Môže to dostať len cestu mestskú televíziu. Lebo dostávame všetko možné zo sveta, ale vlastne nevieme, čo sa deje v najbližšom okolí. To je jeden moment. A druhý moment, mala by vytvoriť pocit spolupatričnosti a nejakej kultúrnej, povedal by som, súčinnosti a humanizovať ten buď toto mesto, alebo región. V tom vidím nezastupiteľnú úlohu mestskej televízie. Predovšetkým v tomto zmysle vychádza aj moje prianie, aby túto ambíciu a túto úlohu dokázala naša televízia plniť. No, ja napríklad už to, že by som nehovoril, neprihováral sa cez televíznu obrazovku našim spoluobčanom, ale vážne, myslím si, že je to veľmi potrebná vec v dnešnom svete, ktorý je veľmi dynamický, že zohráva to pozitívnu úlohu, pretože informovanosť je jedným zo základných predpokladov fungovania spoločnosti a v tomto smere si myslím, že tieto tak ako vaša miestna, alebo teda s dosahom do regiónu, televízia má svoje opodstatnenie a prajem si len, aby sa ďalej rozvíjala a ten vysielací čas sa čoraz viacej rozširoval. Ten hlavný prínos si myslím, že je samozrejme v tej rovine ako informatívnej, informačnej. Tá mestská televízia istým spôsobom ako keby nahradzovala ten bývalý rozhlas mestský, hej, tie tlampače, ktoré pozývali na aktuálne udalosti a tak ďalej. No ale dneska už v tých väčších mestách, a Martin, dajme tomu, v slovenských podmienkach už väčšie mesto je, tie tlampače už túto úlohu plniť nemôžu. Plní ich celkom moderne vizuálnym spravodajstvom a komentármi vlastne mestská televízia. Čiže v tej rovine informatívnej vidím ako samozrejme najväčší prínos mestských televízií. Teraz druhá vec je tá dokumentačná hodnota, pretože mestská televízia má jedinečnú šancu vlastne zachytiť udalosti, ktoré aspoň v tom lokálnom význame raz vôjdu do histórie ľudí, ktorých sa možno ináč vlastne by sa nejak nemohli zväčšniť len teda perom na papieri. Myslím si, že aj Martin je dosť veľa ľudí, ktorí si zaslúžia vlastne také tie krátke dokumenty, ktoré vlastne televízia Túrie začala v poslednom čase robiť. No a samozrejme si myslím, že tie mestské televízie sú aj veľmi významným nástrojom, poviem to tak oficiálne, ako rozvoja tej miestnej kultúry demokracie.